Oddelenie ortopédie v Rooseveltovej fakultnej nemocnici s poliklinikou sa stará o ortopedicky chorých pacientov nielen z Banskobystrického kraja, ale prakticky z celého Slovenska. Hlavnou pracovnou náplňou je endoprotetika bedrových kĺbov a kolien. Čím ďalším sa oddelenie ortopédie zaoberá, nám už povie jeho nový primár, pán Marian Hlaváč. Vítajte. Dobrý deň. Tak aké sú tie ďalšie zákroky, ktoré vykonávate pacientom práve na vašom oddelení? Z historického hľadiska boli operácie totálnych endoprotéz bedrových kĺbov, ktoré vykonávame 20 rokov. Prvé v poradí, čo sa týka aj početnosti, nastúpili na to totálne endoprotézy kolena, cementované a necementované. A v ďalšom období s vývojom techniky a inštrumentária sa dostávame aj k endoprotetike ramenných kĺbov, lakťov a členkových kĺbov. Prakticky hlavnú náplň teraz tvoria endoprotetika bedrových kĺbov a nosných kĺbov, čiže kolien. A ostatné kĺby sú viac menej okrajové. 23. mája ste spolu s vedením otvorili nadštandardnú izbu na oddelení ortopédie. Skúste prezradiť, čo viedlo práve k tomuto kroku Rooseveltovú nemocnicu, či to bolo na podnet pacientov a ako sa líši táto nadštandardná izba od tých bežných na oddelení? Našou live motívom od vybudovania alebo teda zriadenia tejto nadštandardnej izby 4. stupňa boli žiadosti pacientov, ktorí niektorí z nich si vyžadovali nadštandardnú starostlivosť, nadštandardné pohodlie, niektorí mali problém s spánkom na izbe, kde majú ostatných pacientov. Našťastie nás vypočulo vedenie našej nemocnice a s ich spoluprácou sme budovali izbu, ktorá je u nás zaradená v 4. stupni. Má charakter menšej izby v 5-hviezdičkovom hoteli. Má plnopolohovateľnú posteľ. Má hladničku, LCD televízor a samostatné sociálne zariadenie, ktoré je bezbariérové a je ozaj na úrovni 5-hviezdičkovej hotelovej kúpeľne a sociálneho zariadenia. Táto izba je spoplatnená akou čiastkou za nocľah a je o ňu záujem? Táto izba je spoplatnená 20 eurami, pričom pacient pri endoprotetike prvý a posledný deň neplatí. Jeden deň je na tzv. Pooperačnej izbe, čiže vychádza to v priemere u nekomplikovanej endoprotézy alebo iného výkonu, ale teda hlavne endoprotézy, vychádza náklad pacienta 80 eur pri plnom komforte ubytovania. Záujem o túto izbu zatiaľ nie je veľký v zmysle slabšej reklamy, keďže bola zviditeľná iba na našej webovej stránke a tlačovou správou. A pacienti, ktorí absolvujú endoprotetickú operáciu, sú väčšinou staršieho veku, nenavštevujú tak často internet a nie je ešte v povedomí. Preto by som touto cestou chcel túto izbu spropagovať, pretože je pripravená pre nich. Máme ešte dve izby nižšieho štandardu, tzv. Druhostupňové. Na štandardnej izby tam je poplatok len 5 eur na deň. Aj o tie síce väčší záujem, ale táto izba spĺňa najmodernejšie kritéria 21. storočia. V máji v minulom roku odprezentovala Rooseveltová nemocnica na tlačovej besede aj veľmi významný krok, ktorý sa vám podaril dosiahnuť na oddelení ortopédie, a to zníženie čakacej doby pacienta na operáciu. Ako to bolo teda v minulosti a ako je to dnes práve s touto čakačkou ľudovo nazývané? Pred 10 rokmi bola čakacia doba na našom oddelení zhruba okolo 4 rokov. Veľa pacientov odchádzalo do iných zariadení, keď začínali polosúkromné zariadenia, kde pacient musel participovať na tom finančne, eventuálne to finančne celé zafinancovať. Postupom, teda spolupráci s vedením, ktoré zabezpečilo nové operačné sály, kde máme plné 2 operačné sály po 5 dní v týždni, kde na každom sme schopní vykonať 3 operácie denne, čiže 6 operácií endoprotéz každý deň,
sme znížili čakačku najprv cez 18 mesiacov, teraz aktuálne na 10 mesiacov. Plánujeme, že okolo októbra to bude už len 8 mesiacov a na tomto štandarde chceme vydržať. Každej dobrej nemocnici ide o to, aby pacient čo najkratšiu dobu strávil na lôžku po operácii. Oddelenie ortopédie v Rooseveltovej nemocnici je taktiež výnimočné krátkou dobou, akou sa pacient musí zdržať nevyhnutne na lôžku po operácii, po zákroku. Koľko v priemere ležia pacienti po zákrokoch na vašom oddelení? Historicky, keď som prišiel, po totálnej endoprotéze, ktorá trvala 4 hodiny a zabrala vlastne celý operačný deň, dnes to trvá hodinu, niekedy 45 minút, tie necementované formy endoprotéz, pacient ležával na oddelení 15-16 dní do vybratia stehov, zatiaľ rehabilitoval. V dnešnom čase, keď vieme, že žijeme len z toho, čo vyprodukujeme, ekonomický tlak nás núti pri takej zachovaní tej istej kvality znižovať tieto pooperačnú dobu hospitalizácie. Takže v priemere u nás endoprotéza po operácii leží 4 až 5 dní. Pred operáciou deň sa príjme, deň operácie a potom na štvrtý deň ide nekomplikovaná endoprotéza na vlastných, na barliach so zvládnutými prekážkovými chodmi a schodmi domov. Pán primár, ešte predtým, ako sme si sadli do štúdia, ste mi spomenuli jednu novinku, ktorá je prístupná od 1. júla na oddelení ortopédie, a to je jednodňová chirurgia. Áno, od 1.7. prakticky bol spustený program, aj keď bol pripravovaný už pol roka a bol vlastne reakciou na očerpávanie, dá sa povedať, lukratívnych, jednoduchých pacientov jednodňovými pracoviskami súkromnými z našej nemocnice. Vedenie v spolupráci s nami, s traumatológiou a inými oddeleniami pripravilo plán a spustenie jednodňovej chirurgie, čo je prakticky obdoba súkromných nemocníc. Pacient ráno prichádza z domova, dostáva lôžko, vykoná sa operačný výkon. Po operácii ho anesteziolog prehliadne, ide ešte na naše oddelenie na lôžko a keď doznie anestéza, je v poriadku, tak službu konajúci večer ho po obede večer prepúšťa domov v nekomplikovanom prípade. Ak niečo sa skomplikuje, tak pacient tam prespí pod odborným dohľadom službu konajúceho lekára a ráno ide domov. Čiže máme presne to isté v tej jednodňovej chirurgii až na to, že máme o mnoho väčší pocit bezpečia pri komplikáciách plný servis anesteziologického, resuscitačného oddelenia, interného, chirurgického. Čiže ten pacient dostáva to isté, nemusí si priplácať, ale je krytý celým veľkým púlom ostatných oddelení, keby sa náhodou skomplikovalo. Pretože nie je problém operovať ľahké veci, ktoré sú není komplikované. Z 1001 sa skomplikuje a vtedy súkromné pracovisko musí pacienta poslať do našej nemocnice, ale my už nemusíme posielať ho nikde, je tam a za 5 minút je u neho konziliárny lekár a rieši sa. Čiže v tomto máme neskutočnú a jednoznačnú výhodu pred súkromnými pracoviskami. Napriek tomu, ako porovnávate súkromné zariadenia so štátnymi, je taký trend, že mnohí lekári sa snažia si privyrobiť a majú teda, ak to tak môžem nazvať, súkromné kšefty. Skúste teda povedať, aký je váš názor práve na takúto situáciu, ktorá možno je naozaj dnes aktuálna. Či teda neovplyvní odchod lekára, vášho ortopéda v súkromnom zariadení, potom kvalitu jeho výkonu v štátnom zariadení, kde má závislú činnosť? Nie je to len trend nášho novovznikajúceho takzvaného kapitalistického zdravotníctva. Na západe to beží dlhé roky. Asistenti, odborní a profesori majú takisto aj svoje súkromné ambulancie mimo zariadenia, pretože o nich je stále veľký dopyt. Riešia operatívu na klinikách, na svojich klinikách, potom riešia aj na súkromí, ale je to všetko vec
voľného času, mimo pracovnej doby a trh ukáže, či je unavený alebo nie. To je na západe. U nás takisto tlakom novovzniknutých podnikateľských pracovísk, nehovorím kliník, hovorím pracovísk súkromného sektora, ktoré si vybrali určité tie lukratívnejšie zákroky, je tlak aj na lekárov a sú oslovovaní za určitých možno dobrých ekonomických pravidiel alebo ekonomického profitu na prácu v týchto zariadeniach mimo pracovného času. Nepoznám a neviem, kto by mohol ísť cez pracovnú dobu niekde pracovať. O všetkých týchto aktivitách naše vedenie nemocnici vie, musí s každým súhlasiť. To je jedna vec. Druhá vec, na našom oddelení si myslím, a teda pokým tam budem preferovať myšlienku, žiadny pacient, ktorý je vyšetrený u nás, sa nemôže dostať potom s tým lekárom na súkromnú kliniku alebo pracovisko, kde sa odoperuje a potom sa skontroluje opäť zase štátny. Opäť štátny, pretože je to neetické a myslím si, že keď niekto pracuje v takomto koncovom pracovisku, ako je Rooseveltová nemocnica, musí mať aj určitý pocit hrdosti, spolupatričnosti, ale aj zodpovednosti za prínos a ekonomický prínos, pretože my čo nevyoperujeme, nebudeme mať na platoch, ale vôbec nie ani sestry, ani stredný zdravotný, nižší zdravotný personál a vôbec nie už ani THP pracovníci. Čiže odlev ľahších výkonov, ktoré sú dobre honorované, je podľa mňa neetické a budem na to dávať pozor. Ďakujem za úprimné odpovede. Mojím hosťom bol dnes pán Marián Hlaváč. Vám, milí televízni diváci, ďakujem za pozornosť a prajem ešte príjemné sledovanie našich nasledujúcich programov.